Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa a dneska budeme ukazovať tie stromy, čo vypestujeme. Tak ideme na to. No zatiaľ tu máme iba ten zimný. Akože to je celkom malé. A tu máme miestečko. Tak. Ideme tu vypestovať. Tu máme nejaké saplingy. No, tu máme veľa, fakt toho veľmi veľa. Tu máme tieto, no toto nemôžem hovoriť vám. Budeme mať ten bone meal. No. Máme si tam toto, ako to vyzerá. Vy asi tušíte, normálne, je ako z Alfy, alebo tých starších ver. Až tieto, no, je trošku spálený. A to by dúfam, že ide. Áno, to? No raz je to tu. Ale potom by mohla byť dvojblokové. No, toto boab. To ste si videli, keď som preskúmala tie biomy. A toto by tlačiť iba jedno. Čakaj, máme to vypotrať 9. To je fakt veľa. To je až 9. Ako to funguje, počkajte, to funguje. Tvoj? Ale ako mám vypestovať? Ale to je Blackwood? Brimwood, toto je Brimwood, to zhoriace by to malo byť? No, celkom spálený. No, máme cypress sapling. Zasadiť. Idem to. No. Fajn. Celko strom. A toto asi viete, to je iba proste veľké a tu má iba odbor. A to sú iba farebné stromy. To je treba. Toto je to, čo si videli v biome. Ten ďalšom. Takýto duhový. A tu máme jaké kvetinami. Ale zasadím to tuto. Už nemám dostatočné miesto. Iba okvetné. Jož, to ste videli. To je iba toto. A toto je kapok. Toto je iný. Tu potrebuje kapok miesta. Tak aby náhodou toto. Tu potrebuje veľa. Tak toto potrebuje 9. Aha. Čakaj. Aha! Tak, takto. Toto je ten obrovský strom. A toto je iný. A to je golden, nejaký zlatý. Tu je ďalší strom zasadím sem. Tam je ešte. Toto je maple, to je ten. Tak tu zasadíme. Ešte tam. Ako správne vidíte, je tam dedina. Ale ešte to nekončíme. Ešte furt pokračujeme. Toto už je. To sú iba farebné. Toto je. Asi ste to videli. To je. No to si môžete pozrieť. No tu máme strieborný a enchanted small a sokotra, čo to je? To je tie s kvetinami. To je palma, to je normálne. Pine. Redwood. Redwood sa podľa mňa stáva spôsobom, by sa mal stávať nejako takto by to malo byť. Áno. Veľmi pekný. No. Modrý a nejaký malý, to je malý. A viete ako vyzerá. Som proste takýto tenučky.
A tu je sokotra. To čo to je? To... Aha! Už chápem. To je ten strom, kde rastie to červeno, také divné drevo. Aha, už som pochopil. Ja som myslel, že to je nejaké divné drevo. Dobre. Tu máte willow a čo toto je, není sapling, to je šrub. To je šrub, toto není sapling. Toto je tiež není sapling. Ani toto? Kde je nejaký sapling? Toto sa volá sapling? Šrub. To sa volá šrub? To je... To sú všetky? Lebo šrub sa nedá vypestovať. No to sú asi všetky. Dobre, ešte tam zasadím toto. Ešte tu máme iné módy, kde sú dreva. Ešte mám iné módy. Ale módy mám tu ešte môžem jedny. To môže byť aj jednoblokový. A tuším, že aj viac blokový by to mohlo byť. A teraz nemám miesto stavanie. Na pestovanie. Ešte ideme dať sa. Dobre. Väčšie to sa dá urobiť. Dobre, toto sú asi všetky. To fakt tak rýchlo. Som myslel, že to je trošku dlho. Je tu strašne veľa driev. Aha. Už vie prečo. Huby. To sú tieto. Bioshroom. No... Ešte to musím zasadiť. To, co som zabudol. Tak ešte 4 máme. Musím to niekde nasadiť. To je iba jeden blok by to mohlo byť. Takto. To je pekné celkom. Fakt krásne. To je green bioshroom. No, zelený. Rúžový. A toto je yellow bioshroom. A vyzerá takhle. Ešte nekončíme, lebo tu je viacej stromov. Viacej sa tu dá vypestovať, lebo fakt, ešte tu je jeden mod a ten je stiahnutý, ten nenájdete na mineru. Tu máme drevo ešte. Ale musíme zasadiť. Takže ideme zasadiť. Tu máme mosy. Tu máme tento. Ešte tu máme... No, nie je to zase tak veľa. Ale je tu dosť stromov. Z endu. Potom vám ukážem ten biom z endu. Všetky biomy z endu. Lebo je tam fakt veľa. No teraz to by malo byť úplne všetko ešte malo kde prežijú. Oni majú ešte aj miesto, kde... Oni majú ešte nejaké miesto, kde budú rásť. To by malo byť Endmoss, Chorus. Oni budú rásť iba tam, kde im dám blok. Tak. Teraz im tu dám niekde miesto. To je fakt tento. To je huba ďalšia. A ona rastie takto. Ukážem, ako vyzerá. Ona je fakt veľká. Ona je inak veľmi veľká. Potom Shadow Grass. Aha, tu máme. Shadow. A to je Pink Moss. Pink Moss Path. A toto je Pink Moss. Krajší. Chorus Nilium. Aha. Celkom pekný. A ja ho síce poznám, lebo ja ho používam. To je obrovská huba. To je, tužím, najväčšia huba v endu. No. Toto potočier je hrubý. A tá rastie Pink Moss. Ten je pekný. Ten je celkom pekný stromček. On je taký
rúžový a svieti. Čo teda potrebuje? Endmoss a Rutiskut. Toto. To by mal byť ten oranžový strom. To zúžim, že to je ten oranžový z Endu. Nenájdete, hovorte, že nenájdete ho v normálnom Minecrafte. To je módom. A ešte mám aj z Endu, či z Nedru. Mám ešte... tu teraz. No. A toto je celkom tiež pekný, akože oranžový strom. Fakt pekný. Tu zase na Endosmos rastie. No. A toto sú všetky z Endu. Ideme na Nether. Tam sú tiež dreva. To by mal byť Better and Nether. Tu máme Willow. A to iba semienko. Ale to je strom. Je tu ešte nejaký Willow sapling. Sapling ešte tuto. Ešte je tu nejaký sapling. Musím napísať sapling. Anchor tree sapling. Nether Sakura sapling. Soul Lily sapling. Toto je kobalt. A ešte nekončí, že kobalt. Ešte toto môžeme vypestovať. A to je Better and Hydralux. To je underwater. Helix. To som zapomnel. Ambermoss. Musíme zase hľadať. Potrebujeme na to Ambermoss. Toto je vysoký strom. To je fakt vysoký. Odmeráme a zistíme, koľko takých strom je veľký. Jak je veľký? No proste, no to je... Vypestujem? On je takýto, no viem. On je vysoký, ale on je vyšší ako táto huba, ona je úplne vyššia. Tu máme Soul Lily, sapling, kde prežije Vejne, tu takže Soul. No, tu máme, no. To je fakt, to je taký mini stromček. A to rastie mushroom. Crimson Nelium. To je hľadať zbytočné. Alebo tá Sepian... Crimson Nilium. Frame Jungle Grass. Jungle Grass dáme. A to je ako rastie? Z dola. To rastie z hora. Svieti to. Anchor to rastie na Selling Mushroom. Masakr. To je jedno, proste ich tam je príliš veľa. Ale toto tiež svieti. Potom bude preskúvať End Biome. Tam to nebude zase až tak ťažké. Ak sa vám video páčilo, dúfam, že hej, tak dajte like a odber na môj kanál.
Aby som tie videá natáčal trošičku lepšie a to